Ďakujeme za váš nákup. Súpravu bezdrôtového spínača dodávame v takomto balení. Otvorte škatuľu, nájdete v nej vysielač, návod, prijímač, pútko na vysielač, samolepky na prichytenie vysielača a prijímača, skrutky na prichytenie prijímača a elektrické svorky. Spínač sa dodáva v troch verziách. Jednoduchý spínač na ovládanie jedného prijímača, dvojitý spínač na ovládanie dvoch prijímačov a štvoritý spínač na ovládanie štyroch prijímačov. Zároveň môžete jeden prijímač ovládať viacerými spínačmi a vytvoriť tak napríklad schodiskový vypínač. Spínač dodávame štandardne v bielej farbe, vybrať si môžete aj z ďalších vyhotovení. Dodávame aj spínače s potlačou. Teraz si ukážeme, ako zapojiť prijímač. Pred inštaláciou sa uistite, že obvod nie je pod prúdom. Inštalácia je ľahká, my vám ukážeme jednoduché zapojenie. Stačí pripojiť vodiče prijímača. Jeden pár vodičov je vstup, druhý výstup. Na pripojenie použite svorky. Stlačte svorky a upevnite vodiče. Hotovo, môžeme to zapojiť. Každý vysielač a prijímač je od výroby spárovaný. Môžete ich rovno začať používať. Spínač môžete držať v ruke alebo ho pripevniť na stenu.